Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, mám taký pocit, že sme sa v 11. kapitole Hebrejom dostali na samý vrchol. Videli sme vieru, ktorá pôsobila v živote mužov a žien každého veku, za každých okolností a životných podmienok. Videli sme vieru, ktorá dosiahla ohromné víťazstvá a výhry. Od 35. verša máme šírku viery. Viera sa dostáva do všetkých oblastí života. Hebrejom 11:35. Ženy dostávali späť svojich mŕtvych vzkriesených, iní boli mučení, ale neprijali oslobodenie, aby dosiahli niečo lepšie, totiž vzkriesenie. Ženy dostávali späť svojich mŕtvych vzkriesených. Spomeňme si na vdovu zo Sarepty, ktorej syna Eliáš vzkriesil. Iní boli mučení, ale neprijali oslobodenie, aby dosiahli niečo lepšie, totiž vzkriesenie. Inými slovami tu hovorí o mučeníkoch. 36. až 38. verš Iní zasa zakúsili výsmech a bičovanie, ba i okovy a vezenia. Kameňovali ich, rozpíľovali, Umierali ostrí meča, chodili v ovčích a kozích kožiach, trpeli núdzu, útlak a príkorie. Tí, ktorých svet nebol hoden, blúdili po púšťach a horách, po jaskyniach a zemských roklinách. Tu vidíme ďalšiu skupinu ľudí. Neboli to ľudia, ktorí dosiahli víťazstva na bojovom poli. Nevyšli na javisko života pred veľké publikum, aby vykonali pre Boha veľké činy sú to tí ostatní. Sú to tí skutoční boží hrdinovia. Zakúsili výsmech, bičovanie, okovy i vezenie. Kameňovali ich a rozpíľovali. Hieronym trval na tom, že to bol Izaiáš, ktorý bol rozpílený, ale samozrejme je to iba tradícia. Nevieme, kto naozaj zažil takú hroznú smrť. Iní trpeli núdzu, útlak, a umierali ostrý meča. Chcem, aby ste si tu všimli jeden kontrast. Keď sa vrátime k veršom 33 a 34, tam sme hovorili o tých, ktorí si podmaňovali kráľovstva, vykonávali spravodlivosť, dosahovali prisľúbenia, levom zapchávali tlamy. Uhášali silu ohňa a unikali ostrú meča. Unikli ostrú meča. Ale tu v 37. verši títo ďalší umierali ostrý meča. Ako to vysvetliť? Jedni, čo mali vieru, ostrý meča unikli. A tí druhí, čo mali vieru, ním boli zabití. Dostali sme sa k otázke, ktorá je pre mňa stále ťažkou témou. Prečo spravodliví trpia? Viem, že ak sa tešíš dobrému zdraviu, tak je to pre teba ľahké odbiť slovami. Nuž, Boh ich skúša. Avšak títo toto všetko zažili vo viere. Nehľadeli na to ako na skúšku. Vytrvali, lebo mali vieru. Počas temných dní dôverovali Bohu a dôverovali Mu aj vtedy, keď noc bola dlhá, utrpenie intenzívne a vyslobodenie žiadne. Niektorí zažili mučenie, iní zahynuli ostrým meča. Je výborné, že v takých chvíľach Vieme citovať písmo ako napríklad 34. žalm, v ktorom sa píše. Budem čítať 8. a 18. verš. Hospodinov aniel táborí okolo bohabojných a vyslobodí ich. Tých, čo volajú o pomoc, hospodin počuje. Z každého súženia ich vyslobodzuje. Toto je niečo úžasné a Boh to naozaj robí. Ale čo tý druhý, tý, ktorí neunikli ostru meča. Čo tí, čo trpeli? Štefan sa mohol pozrieť na náboženský vodcov svojej doby a povedať, ktorého proroka vaši odcovia neprenasledovali. Milý poslucháč, proroci to nikdy nemali ľahké. Štefan sám bol prvý mučeník kresťanskej viery. Pred svojim ukameňovaním povedal, zabili aj tých, čo predpovedali príchod spravodlivého ale teraz ste sa jeho zradcami a vrahmi stali vy. Pán Ježiš to Vianovi 16:33 povedal veľmi jasne: Toto som vám povedal, aby ste našli vo mne pokoj. Na svete máte súženia, ale dúfajte, ja som premohol svet. A nakoniec o Pavlovi a Barnabášovi, keď išli na jednu z mysienných ciest, sa píše, že učeníkov posilňovali na duchu a povzbudzovali ich, aby vytrvali vo viere. Pripomínali, že do Božieho kráľovstva máme vojsť cez mnohé súženia. Skutky 14:22. Milý poslucháč, je veľa ľudí, ktorí preukázali svoju vieru tým, že vyhrali svoje zápasy a boli vyslobodení. No je veľa takých, ktorí za svoju vieru trpeli. Poetka Marta Snell Nicholson bola členkom môjho zboru. Mal som tu výsadu ju pokrstiť. Strašne trpela. Tak trpela, že som ju musel nakoniec pokrstiť u nej doma v kúpeľni. Kričela od bolesti, keď som sa jej dotkol. Skôr ako odišla k pánovi, táto žena zažila neopísateľné utrpenie. Aj práve teraz leží na lôžku v bolestiach doslova tisíce hrdinov viery. Je pekné prečítať si o tom, ako niekto vykročí na javisko života. A dosiahne víťazstvo. Je nádherné môcť svedčiť o tom, že bol niekto uzdravený. Ale čo tí, ktorí trpia? Čo ten neznámy misionár, ktorý tam niekde na misijnom poli zažíva utrpenie kvôli Ježišovi? A čo kazateľ, ktorý trpí? Dovolte mi podeliť sa s niečím, na čo som nedávno prišiel. A súvisí to s touto otázkou. A poštol Peter napísal. 1. Petrov, 4. kapitola, 12. a 13. verš. Milovaní, nebuďte prekvapení ohňom skúšky medzi vami, ktorý na vás prišiel, ako by sa vám prihodilo niečo neobyčajné. Ale radujte sa, keď máte účasť na Kristových utrpeniach, aby ste sa s plesaním radovali, aj keď sa zjaví jeho sláva. Kolosanom Pavol napísal. 1. kapitola, 24. verš. Teraz sa radujem, že za vás trpím a doplňam vo svojom tele, čo chýba Kristovým utrpeniam, pre dobro jeho tela, ktorým je církev. Ako mohol Pavol doplňať vo svojom tele, čo chýba Kristovým utrpeniam? Vary nás Kristus nevykúpil úplne a dokonalo. Určite áno, ale pán Ježiš vo svojom živote tu na zemi zakúšal aj utrpenia, ktoré neboli spásonosné. Jeho spásanostné utrpenie sa udelo na kríži. K tomuto utrpeniu nemôže nikto nič doplniť. Ale ak sa máme pred neho postaviť, zaplatíme za to nejakú cenu. Niektorí z nás musia trpieť iba trochu. Odpuste mi, že budem trochu osobný. Keď mi prvýkrát diagnostikovali rakovinu, pán ma uzdravil. Radujem sa z toho, že je ku mne dobrý, milostivý a milosrdný. Sľúbil som mu, že mu vzdám všetku slávu, ak ma uzdraví. Domnievam sa, že o tom, čo pre mňa Boh urobil, som bol dosť hlasný. Potom som začal dostávať stovky listov od ľudí, ktorí zomierajú na rakovinu a prosili ma, aby som sa za nich modlil. Snažím sa byť v tomto verný a modlím sa za nich. Ale často sa stáva, že dostanem list od ich príbuzných, že odišli k pánovi. Osobne si pamätám na list od jednej ženy, ktorej muž si toho veľa vytrpel a nakoniec zomrel na rakovinu. Musel som sa na to pozrieť ešte raz. Boh nepostaví každého z nemocničného lôžka. Zatiaľ, čo niektorí sa uzdravia, sú tisícky ďalších, ktorí sú v nemocniciach a v bolestiach ležia na lôžku. Viete, čo pán urobil potom, čo ma uzdravil z rakoviny? Dal mi žlčníkové kamene. Chvíľu mi trvalo, kým som len zašiel k lekárovi, aby mi ich diagnostikoval. A dosť som si vytrpel. Mám dojem, že pán mi hovoril. Dám ti osten do tela, aby si držal ústa. Príliš sa chváliš tým, čo som pre teba urobil. Pamätaj na to, že nevždy každého uzdravím. Tí, čo naozaj trpia, sú najväčší svedci. Oni sú tí, čo vedia, čo je skutočná viera. Ty nevieš, čo to je dôverovať mi v takých chvíľach. Pán ma položil na lôžko a nikdy predtým som netrpel tak, ako vtedy. Potom ma pán previedol cez zápas s hepatitídou a poviem vám, že som si myslel, že je proti mne. Išiel som k nemu a prebral som to s ním. Práve vtedy ku mne prehovoril touto kapitolou o tých ostatných. O ostatných, ktorí umierali ostrým meča, o ostatných, ktorí trpeli a ktorí trpeli vo viere. Milý poslucháč, ak chceš výjsť dopredu a vydať svedectvo o tom, ako ťa Boh uzdravil a mohol by som sa k tebe pridať, alebo o tom, ako sa ti darí v biznise, chcem ti pripomenúť, že sú davy Božích svetých, ktorí dnes trpia. Platia ohromnú cenu. Viete akou? Vierou. Majú oveľa viac viery ako ja a myslím si, že sú kvalitnejší ako ja. Dostal som veľa listov od ľudí, ktorí žijú niekde v ústraní a trpia za svoju vieru. A musím povedať, že tieto listy ma zahambili. Písateľ listu Hebrejom hovorí o skupine ľudí, ktorí žili vierou. Jednoducho ich nazýva inými. Páči sa mi to. Chcem, aby ste nezabúdali na tých iných, ktorí dnes žijú vierou a vo viere umierajú. Pre mnohých sa to utrpenie už skončilo a teraz sú u Pána. Už nikdy viac nezomrú. Táto pasáž má pre mňa nový význam, ktorý som predtým nevidel a dúfam, že dáva niečo nové aj vám. Vráťme sa k nášmu textu a budem čítať 39. verš. A títo všetci, i keď dostali svedectvo pre vieru, nedosiahli naplnenie prisľúbenia aké naplnenie prisľúbenia nedosiahli. Boh dal veľa prisľúbení a mnohí dosiali naplnenie prisľúbení, ktoré im Boh dal. Ale toto prisľúbenie sa týka toho, že ich skriesí a budú tu, keď bude založené kráľovstvo tu na zemi. Toto prisľúbenie ešte nedosiahli, lebo Boh ešte stále dnes povoláva ľud pre svoje meno. A ako sa píše v tejto epištole, že privádza mnoho synov do slávy. A títo všetci, i keď dosiahli svedectvo pre vieru, nedosiahli naplnenie prisľúbenia. A máme tu aj dôvod prečo. 40. verš Lebo Boh pre nás zamýšľal niečo lepšie, aby nedosiahli dokonalosť, dokonalosť bez nás. Boh na nás myslí. Nie je to od Neho láskavé, aby nedosiahli dokonalosť bez nás. Boh veľmi trpezlivo povoláva ľud z tohto sveta pre svoje meno. A tým je církev. A pokým tá církev nie je úplná, bude ich nadalej povolávať. V tejto kapitole sme videli svet a dielo viery. Chcem niečo povedať a dúfam, že nebudem zle pochopený. Nechcem počúvať svedectvo človeka, ktorý uveril pred týždňom alebo pred mesiacom, aj keď sa radujem z jeho spasenia ale dovolte mi ilustrovať, čo mám na mysli. Minule som dostal list, v ktorom sa písalo o mužovi, ktorý uveril pod vplyvom mojej služby pred 40 rokmi. Nedávno zomrel a ak tomu správne rozumiem, na jeho pohrebe vydali ľudia úžasné svedectvo o tom, aký to bol vynikajúci muž viery. Keď mi mladí ľudia rozprávajú o tom, koľký prijali Krista skrze ich svedectvo, chcem im povedať. Bude to nádherné, keď prídete za mnou o 3 roky alebo o 30 rokov a poviete mi, že oni všetci žili a zomreli vo viere. Niektorí ľudia majú pocit, že viera je niečo nepreskúšané, niečo čím si človek nemôže byť istý, alebo niečo, čo nemá nejaký základ. Milý poslucháč, máme predsa veľký zástup svetkov. Mnohí z nich prežili dlhý život a žili vierou prišli na to, že to funguje. Ako som už povedal, v kázniach sa už nevenujem apologetike, aby som dokázal, že Biblia je Božie slovo. Nechávam to na Ducha Svetého. Božie slovo iba kážem a keď to robím, dostávam veľa listov, v ktorých mi ľudia píšu, ako boli posilnení vo viere. Nemusíte mi hovoriť o tom, aká je viera úžasná. Už som starý, už som dlho veriaci a nemusíte mi hovoriť, že to funguje. Viem, že to funguje. Keď vyrobili prvé lietadlo a keď dokonca vzlietlo, podaktori, ktorí boli pritom, povedali, že tomu neveria a nemohli uveriť vlastným očiam. Je veľa ľudí, ktorí sú duchovne slepí ako krtko. Hovoria, dokážte mi to. Milý poslucháč, ak budeš úprimný a zbavíš sa svoju hriechu, ak sa obrátiš k Ježišovi Kristovi a uveríš v Neho ako vo svojho spasiteľa, potom sa s tebou rád o tri roky porozprávam, lebo nikto ti nebude musieť nič dokazovať. Budeš vedieť, že víra funguje. Veľa ľudí okolo nás môže k tomuto hneď povedať Amen. Už vedia, že víra funguje. Pôsobí. Je činná. Je skutočná a pravá milý poslucháč. Vyšiel si už z ríše, akože vierí do ríše skutočnosti. Uvidíš, čo Ježiš Kristus môže pre teba urobiť. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávamebibliu.gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.